Tak ja vás vítam na dnešnú večernú bohoslužbu. A pokiaľ začnem slúžiť pánovi, tak spravíme zbierku tak, ako máme zvykle. Je to dobrý zvyk. Haleluja, ktorý pán súhlasí s tým. A poďme si otvoriť Galackým 6. kapitola a budem čítať od 7. veršu. Nemilte sa, Boh sa nedá vysmievať, čo človek rozsieva, to bude aj žať, pretože kto rozsieva svojmu telu, z tela bude žať skazu. Kto rozsieva duchu, z ducha bude žať večný život. V činení dobrého neochabujme, lebo ak neochabneme časom svojim, budeme žať. A tak teda, dokiaľ máme čas, činíme dobre všetkým, ale najmä domácim viery. Haleluja, toto je takýto pozbudzujúci verš na začiatok pri zbierke. Haleluja, Biblia hovorí, že to, čo človek rozsieva, tak to bude žať. A ja verím v rozsievaní, verím, že Boh nám dáva takéto semená v našom živote, aby sme začali rozsievať. A máme šancu tento čas takto rozsievať. Biblia hovorí aj vo starej zmluve, že Izák v času hladu, v času nedostatku, v čase tiesni začal rozsievať. A my vieme, bratia, že ten čas, prišiel jeho čas, potom stonásobne žal. Tak my môžeme rozsievať lásku, my môžeme rozsievať z ducha, je to radosť a takisto pokoj a to, čo je v duchu, ale takisto môžeme rozsievať i naše dary, naše financie. A ja verím tomu, že je to dobrý čas, aby si rozsieval svoje financie. A my máme takúto potrebu v Levoči, v našej cirkvi, zakladáme zbor a potrebujeme niektoré potreby vyplniť a ja verím, že pokiaľ zaseješ svoje dary, a to jedno odkiaľ si, ale môžeš zasieť svoje dary, svoje financie, jedna oblasť v rozsievaní je to takisto financie. A tam, kde si, práve teraz sa ti ukáže tam číslo už na obrazovke a môžeš posielať, môžeš rozsievať a ja verím, že počasom pán ťa obvďačí alebo odmení. Tak ja ti poženám tento dar, aby pokiaľ budeš siať, aby to bolo poženané. Pane, modlím sa za mojich bratov, za mojich sestroch, Pane, za každé semena, Pane, v ich živote, Pane, haleluja, Pane, aby ty si poženal, Pane, rozmnožil, Pane, a ja tak ženám tvoje poženanie Abrahama, Izáka a Jakoba, Pane, na ich životy, Pane, v mocnom mene Ježiš, každý dar, Pane, haleluja, nech je použitý na tvojho kráľovstvo, Pane, ja tak ženám, Pane, haleluja, Pane, v mocnom a vyvýšenom mene Ježiš. Amen. Som rád, že môžeme takto vysielať, môžeme slúžiť prostredníctvom online. Tento čas, aj keď je taký ťažký čas, ale nám to nevadí, lebo Biblia hovorí, že cirkev ani pekelné brány nepremôžu. Haleluja, takže my kážeme slovo aj takto prostredníctvom internetu a online. Aby som sa chcel pomodliť. Haleluja, ja chcem slúžiť na dnešnú tému. Dnešná téma je odvaha poraziť obrov. Ja mám takúto dosť ostrú tému, ale Biblia hovorí, že budeme musieť čeliť obrom, ale poďme sa, bratia, tak pomodliť a dať to pánovi do rúk. Haleluja, Pane, ďakujem ti za tvoju milosť, Pane, za tento čas, Pane. Haleluja, že tvoja milosť, Pane, trvá, králi, tak sa modlím, Pane, Duchu Svätý, aby si poženal mojich bratov, mojich sestrov, moju cirkev, Pane, haleluja, Pane, aby si, haleluja, skrze tvoje slovo, Pane, uschopil a posilnil, Pane, každého brata, každú sestru, Pane, modlím sa o to v mocnom mene Ježiš, Pane, aby ty si, Pane, haleluja, posilnil, Pane, tam, Pane, kde potrebujú, Pane, tam, kde potrebuje, Pane, tvoja cirkev, Pane, tak sa modlím, Pane, skrze tvoje slovo, Pane, nech príde uzdravenie, poženanie, Pane, nad tvojim ľudom, Pane, v mocnom a vyvýšenom mene Ježiš. Haleluja. Poďme si otvoriť Bibliu, poďme si otvoriť vo známom, v takomto známom, v takej známej pasáži 1. Samuelova 17. kapitola. A dnes budem slúžiť na tému, ako som povedal,
odvaha poraziť obrov, tak ja verím tomu, že vo starom zákone nám ukazuje Biblia mnoho takýchto bojov. Haleluja. A verím tomu, že budeme musieť čeliť týmto obram. A možno tento čas nejakým obram čelíme, ale verím za víťazstvo, verím za správny boj, verím za dobrý boj viery. Haleluja. A tento príbeh nám ukazuje, to je známa pasáž, 1 Samuelova 17. kapitola. To je takáto známa pasáž, tam sa vyskytol jeden obor, ktorý tak hánil Izrael, ktorý prenasledoval Izrael. A vieme o tom, že Izraelci sa báli dokonca, mali strach od tohoto obra. A oni, keď ho videli, tak utekali. Ale verím tomu, že Izrael, Boh viedol, Boh usmiernoval a takisto Boh dával silu izraelskému národu. A ja verím, že aj dnes nám dáva Duch Svätý silu, aby sme konali a čelili proti týmto obram. A aj verím tomu, že pokiaľ si kresťan, pokiaľ sme kresťania, tak budeš musieť sa stretnúť a budeš musieť čeliť týmto obram. Ale poďme to založiť na slovo. Poďme. 1 Samuelova 17.1. A tuto hovorí písmo 1 a budem čítať až do 4. Až do 5. veršu. Filištenci zobrali svoje vojska do boja a sromaždili sa pri Sochu, ktoré je v Júdsku a taborili medzi Sochom a Azekou, pri Efeze Damime. Ale Saul a izraelskí mužovia sa sromaždili a taborili v údolí Ela a zoradili sa do boja proti Filištíncom. Filištínci stali na vrchu z tamtej strany a Izraelci stali na vrchu z tejto strany. Medzi nimi bolo údolie. Z vojska Filištíncov vystupoval predbojovník, ktorého menom bol Goliáš z Gatu, vysoký 6 lakťov a 1 piaďa. Ja vám chcem vysvetliť a ukázať vám tohoto muža, ako má stratégiu a ako bojuje aj i možno i v dnešnom čase, i v tejto dobe. My jasne čítame, že izraelský národ, my vieme, že Boh ich viedol do boja a takisto oni museli čeliť v boji niektorým obrám, niektorým proste proti temnote a tak ďalej. Ale môžeš vidieť, že tak ako sa shromaždili do boja, tak ako boli pripravení, tak mali svoju opozíciu a to boli Filištínci. Z Filištíncov jeden ten predbojovník, a to sa menoval Goliáš, my vieme, že on vystupoval ako najvyšší, dokonca jeho výška bola 6 lakťov, to znamená, že nejakých 3 metrov jeho výška bola a bol nazvaný ako obor a bol silný vo filištínskej vojne, proste vo celom jeho tábore, on bol považovaný ako najsilnejší. A pozri sa, môžeme sa pozrieť, že izraelský národ, my vieme, že filištínci prenasledovali Izrael a boli nepriateľmi izraelského tábora. Pozri sa, prišiel čas a doba, že izraelský národ musel stáť a čeliť proti tomuto mužovi. A my vieme, že pokiaľ vychádzal ten muž, Biblia jasne hovorí, že tento muž bol vysoký a mohutný a dokonca bol ako obor. Takže môžeš pozrieť, tak ako je moja téma dnes, že musí v tábore musí mať niekto odvahu bojovať proti tomuto obrovi a týmto obram, čo dnes čelíme. Ja verím tomu, že Duch Svätý nám dáva silu a odvahu na to, aby sme stáli pevne, aby sme čelili proti týmto obram. A my môžeme vidieť v tejto pasáži, že tu jasne hovorí písmo, že tento muž bol považovaný za jedného ako obra. On dokonca filištínsky tábor on ťahal dopredu. Biblia hovorí jasne, že pokiaľ on vychádza len z tábora
A ľudia ho videli, národy ho videli, izraelský národ dokonca ho videl, tak oni sa ho zľakli hneď. Ale vieme, že tento príbeh nekončí takto, ale končí nejak inak, že Dávid nastupuje na scénu a Dávid tam všetko preberá. Ja trošku poviem o Dávidovi. Vieš, Dávid mal strašne odvahu. Biblia hovorí, že izraelský národ, aj keď tam boli mnoho, ale nemohli sa postaviť tomuto obrovi. Ale pozri sa, Dávid mal odvahu silnú. Biblia hovorí, že Dávid bol pastierom a pasol ovce, stádo pasol. A Biblia hovorí, že pokiaľ prišiel medzi stádo lev alebo medveď a chcel odviesť ovcu, tak Dávid sa za tým levom a za tým medveďom pustil a bil ho dovtedy, pokiaľ nepustil tú ovcu. Takže Dávid bol bojovníkom, mal odvahu a silný bol v duchu. A my vieme, že Dávid nastupuje v tomto príbehu na takúto scénu a preberá tam vládu skrze Boha. Môžeme čítať, poďme čítať 17. kapitola a 24. verš. A tu to hovorí, keď všetci izraelskí mužovia uvideli toho muža, utekali pred ním, veľmi sa báli, na to izraelskí mužovia vraveli medzi sebou, či ste videli toho muža, ktorý vystupoval preto, aby hanil Izrael. Preto muža, ktorého by ho zabil, kráľ obsype veľkým bohatstvom, dá mu svoju dceru a dom jeho otca urobí slobodným v Izraeli. Takže môžeme tu vidieť, že zás v tom príbehu, že dokonca on len vystupoval, Goliáš, on vystupoval medzi izraelským národom a začali utekať pred ním. Takže Izrael musel čeliť týmto obram a ja verím tomu, že i v dnešnom čase sú obry vyslané v duchu proti cirkvi, proti proste manželstvám a tak ďalej, ale dnes ti chcem povedať, že tieto obry sú a stoja i v dnešnom čase. Aj keď Dávid zabil, aj keď Dávid s Goliášom skončil, ale Biblia hovorí už vo Novej zmluve, že takisto sú obry i v dnešnom čase. A tu môžeš pozrieť, tak ako čítame, tu jasne hovorí Biblia, že stačilo toho muža vidieť a izraelský národ sa dal stranou. Izraelský národ proste utekal a bál sa pred Goliášom. A pozri sa, izraelský národ bol mohutný. My vieme, že sa rozmnožil a bol silný, ale pokiaľ tento muž vystúpil a stačilo pozrieť na neho, tak to bola už tá sila v duchu vyslaná proti izraelskému národu, že to bolo ako nazvaným Bohom, ale my vieme, že to bolo ten falošný Boh a tak ďalej. Pozri sa, izraelský národ, pokiaľ ho videl, tak oni sa dali stranou. Prečo sa dali stranou? Pretože vyzeral mohutne a ja verím tomu, že Goliáš takisto odohrával vo sebe niektoré veci. Vieš, obor je to niečo, čo je najprv vo vnútri, až potom sa prejaví a ukáže na vonok. A my vieme, že tento obor kázil a ničil izraelský národ. A stačilo na ňoho len pozrieť a izraelský národ utekal pred ním. Prečo utekal pred ním? Vieš, i v dnešnom čase mnohí kresťania sú v tej prvej linii, ktorí bojujú, ktorí pochopili stratégii boju, ale sú kresťania, ktorí nebojujú a sú len tak v pozadí. A ja hovorím, že sú spasení, sú požehnaní, ale ja ti poviem dnes pravdu, že sú také zvláštne kresťania, sú bojovníci, ktorí majú odvahu bojovať a stáť v prvej linii. A ja ti poviem pravdu, že Duch Boží v týchto časoch uschopňuje svojich služobníkov a dáva im odvahu, aby stáli a čelili pred týmito obrami. Takže môžeš pozrieť, že vo starej zmluve je tu jeden obor, ktorý chcel haniť šiky Izraela.
Ale pokiaľ čítame ďalej slovo Bože, tak môžeš vidieť 17. kapitola a 44. verš tu hovorí: Ďalej Filištienec hovoril Davidovi takto: Len poď ku mne, nech dám tvoje telo nebeskému vtáctvu a polnej zveri. Na to David odpovedal Filištíncovi: Ty prichádzaš ku mne s mečom a s kopijou a so štítom, ale ja idem k tebe v mene Hospodina, mocnosti Boha izraelských šikov, ktorého ty si potupoval. Dnes ťa Hospodin vydá do mojich rúk, zrazím ťa a zotnem ti hlavu, dnes vydám mŕtvoly filištínskeho vojska nebeskému vtáctvu a zemským šelmám, aby celá zem poznala, že je Boh v Izraeli. A aby sa celé toto shromaždenie dozvedelo, že Hospodin nevyslobudzuje mečov a kopijov, lebo toto je Hospodinov boj. On vás vydá do našich rúk. Môžeme tu vidieť, že David vystúpil už na tú scénu a preberá tento boj. My vieme, že s Davidom bol Hospodin Boh a my vieme, že Boh ho posilňoval v tom boji. Biblia hovorí, že David si nezobral niečo telesného v boji a David dokonca, Biblia hovorí, že on ako išiel bojovať, pred tým bojom niečo spravil a Biblia hovorí, že vo potoku si načiahol ruku a vybral si nejakých 5 hladkých kameňov. Ja ti chcem povedať tú stratégiu boja Davidova. Ako fungovala? Vieš, Biblia hovorí, že náš boj nemá byť telesný. Vieš, pokiaľ budeš chcieť čeliť ako kresťan obrom proti temnote, tak budeš musieť pochopiť jednu silnú stránku, že náš boj není telesný, ale náš boj je skrytý v duchu. A dokonca aj v Novej zmluve hovorí, že náš boj není telesný, ale je duchovný a to všetko sa odohráva v duchu. Možno povieš, kde sú dnes skryté tieto obry? Vieš, obor môže byť aj tvoja situácia. Môže byť pred tebou nejaká situácia a môžeš vidieť na to ako obor a dokonca ako opozíciu. Takže ty budeš musieť správne čeliť týmto bojom. A môj prvý bod, čo je dnes, je to odvaha. Budeš musieť byť odvážny ako David. Pozri sa, celý izraelský národ sa stiahol. Len stačilo vidieť na toho muža, na toho obra, a oni sa hneď stiahli. Prečo sa stiahli? Pretože nemali odvahu, nemal nikto tam odvahu v izraelskom tábori. Nebol muž odvážny. Aj keď bojoval Saul, aj keď vyhrával boje, ale túto potreboval byť muž, ktorý je odvážny. A ja verím za mužov, ktorí sú odvážni. I v dnešnom čase sú zvlášť takéto mužovia, ktorí sú odvážni, ktorí majú zvláštne pomazanie na svojom živote a ktorí majú odvahu čeliť nepriateľovi. V dnešnom čase potrebujeme čeliť nepriateľovi. Náš boj není proti telu ani krvu, ale proti mocnostiam tohoto sveta. Už vo Novej zmluve toto hovorí, že náš boj i v dnešnom čase funguje nejak inak. Pokiaľ budeme musieť čeliť obram, tak moja rada je dnes, že potrebujeme spoznať to bojovište, potrebujeme spoznať stratégiu boja. A náš boj vždycky vyhráme, pokiaľ budeme mať odvahu. Biblia hovorí, že Dávid si siahol z rukou do potoka a vybral 5 hladkých kameňov. A ja pokiaľ som rozmýšľal nad tým príbehom a mnohokrát som to čítal, tak ja verím tomu, že môžeš vidieť, že Dávid prichádza pred obrom, pred temnotou, prichádza strašne duchovne. Dávid nebere nič telesne. Dávid neide do boja telesne. My vieme, že dokonca Saul ponúkol Dávidovi výzbroj. Ale čo hovorí Biblia? Biblia hovorí v tom príbehu, že Dávid musel zobliecť zo seba ten celý výzbroj, pretože nebol na to navyknutý. Dávid mal iné stratégie boja. Dávid
David poznal duchovný boj, pretože on už skôr vybojoval boje pri ovciach, pri stade. A my ako služobníci, tí, ktorí stoja dopredu, budú musieť vedieť bojovať duchovnou stratégiou. A mne sa páči, ako David natiahol rukou a vyberá 5 hladkých kameňov. A Biblia hovorí, že tie 4 hladké kamene nechal a jeden si zobral. A dnes ti poviem niečo. Biblia hovorí vo starej zmluve, keď čítaš, tak môžeš čítať, že máme tu, už nie na začiatok Biblia hovorí, že máme 5 kníh Mojžišových. Takže môžeš vidieť, že súvisí s tým všetko a takisto, pozri sa, Biblia hovorí, že Dávid zobral jeden kameň a použil ten kameň proti Goliášovi, proti tomuto obru. Ja verím tomu, že v tom kameni bola sila duchovná a dosť na to, aby porazila obra. Ja ti poviem dnes, že tento čas potrebujeme vybojovať tieto bitvy, aby sme porazili obroch, ktorým čelíme a ktorí stoja proti nám. Vždycky Biblia hovorí, že diabol nespí. Dokonca obchádza ako revúci lev, komu by škodil, koho by zožal a tak ďalej. A my môžeme vidieť, že tento príbeh je úžasný príbeh. A pozri sa, ako Dávid vychádza na Goliáša. Vo 48. verši to hovorí. Keď Filištenec vstal a približoval sa k Dávidovi, Dávid sa poponáhľal a vybehol zo šiku proti Filištincom. Tu sa trošku zastavím. Pozri sa, Dávid ukazuje svoju odvahu. Filištinec vystupoval proti Dávidovi, ale Biblia hovorí, že Dávid nestal na jednom mieste, ale poponáhľal sa do boja. Vidíš, toto musíme pochopiť, že tá odvaha je skrytá v nás. Duch Svätý nám dáva odvahu, aby sme zvládli tieto boje. Vieš, niekedy možno vidíme, že je to ťažké a možno vidíme, že sa to nedá. Ale ja ti dnes hovorím a ťa utvrdzujem so slovom Božím, že potrebujeme dostať odvahu. Potrebuješ takisto dostať odvahu a postaviť sa, čeliť týmto obram. Goliáš bol jeden najväčší z obrov vo starej zmluve. A pozri sa ďalej, čo čítame vo 49. verši. V tom Dávid siahol rukou do kapse, vybral kameň, hodil ním z praku a udrel Filištínca do čela. Kameň sa mu vrazil do čela, takže pádol tvárou na zem. Ja vám dnes ukážem takýto prak. Neviem, či Dávid mal presne takýto prak, ale Dávid, Biblia hovorí, že mal svoj prak. A pozri sa, Dávid použil len jeden kameň z tých piatich. Ja ti dnes poviem, že on išiel proti obrovi, proti Goliášovi so stratégiou duchovnou. Vždycky, pokiaľ budeš chcieť vyhrať, duchovné boje, tak vždycky budeš musieť čeliť duchovným oblastiam. A to je, Biblia hovorí, že vo novej zmluve sú 4 evanjelia. Evanjelium podľa Matúša, evanjelium podľa Marka, evanjelium podľa Lukáša a evanjelium podľa Jana. Pozri sa, my pokiaľ chceme bojovať dobrý boj, náš boj je, Biblia hovorí, že najväčšia zbraň pre nás je to slovo Božie, ktoré nám bolo zanechané. Vieš, pozri sa, Dávid použil jeden kameň z tých piatich a jemu to stačilo, aby porazil tohoto obra Goliáša. Ja dnes si myslím a verím tomu, že Dávid bol múdry pastier. Dávid vedel vybojovať bitvy. Prečo vedel vybojovať bitvy? Lebo skôr ako narazil na obra, on už skôr vyhrával bitvy pri stade. Vieš, on nedopustil na ovce nič.
A ja verím tomu, pastieri majú stratégiu, pochopia stratégiu bojov. Oni vedia už skôr čeliť týmto obram, ale takisto aj brat a sestra môže dnes sa postaviť proti týmto veciam. Prečo takto jasne hovorím? Prečo takto jasne vysvetľujem? Pretože v dnešnej dobe, v tomto čase, tak stoja tieto obry a my musíme vedieť im čeliť a musíme vedieť jasne ich poraziť. Vieš, Dávid, pokiaľ už vystúpil, tak on sa nebavil s Goliášom. My sa nemáme baviť s obrom, my ho máme poraziť v tú chvíľu. Pozri sa, Dávid, Biblia hovorí, pokiaľ už čítame ďalej, vo 50. verši, tak premohol Dávid Filištínca prakom a kameňom, zrazil Filištínca a usmrtil ho, i keď nemal v ruke meč. Vidíš, Dávid nebojoval telesným mečom, ale Dávid bojoval duchovnou strategiou a Dávid zobral z tých 5 kameňov a použil len jeden. A ja verím tomu, že Biblia nám, Boh nám nechával i tento čas vo novej zmluve, že máme 4 evanjelia. A my môžeme používať dnes slovo najväčšie víťazstvo, ako vybojuješ, je to skrze slovo. Verím tomu, že tie kamene ukazujú, že to bolo slovo, priame zjavené slovo proti Goliášovi. A to bola najväčšia sila Davidova ukrytá. Vieš, Goliáš, on nevedel stratégiu Davida, ale David poznal jeho stratégiu, pretože mal odvahu a silu vystúpiť proti nemu. Aj keď Filištínci sa bali, ale David vystúpil proti nemu a on ho porazil. Biblia hovorí, že mu bola zotňatá hlava a David držal tú hlavu v ruke. Vidíš, to ukazuje to víťazstvo, že i v dnešnom čase máme bojovať dobrý boj. Vieš, i dnes môžu tieto obry prísť do tvojho stredu alebo prísť do tvojho života a budeš musieť im čeliť. A moja rada je dnes pre nás všetkých, najväčšia stratégia boju je skrze slovo Boha. Poďme používať slovo Božie tak správne a Biblia hovorí, že to slovo, ktoré bolo nám zverené, je silné a pomazané. Čo najviac toho obra Goliáša bude ničiť, je to slovo Božie. Vieš, pokiaľ máš slovo Božie a vieš vystúpiť a bojovať proti tomuto obru, tak ty zvíťazíš. Najväčšia sila, kde je to vo slove. A my máme slovo dnes. Takisto môžeš používať slovo. Biblia hovorí, že Ježiš, pokiaľ bol na púšti, tak on mu tam citoval slovo. Vtedy stál priamo proti Satanovi, on stál proti tomuto obrovi. On priamo mu tam citoval slovo a tam hovorí, že je napísané. Vždycky mu povedalo, je napísané. Takže môžeš vidieť, že samotný Ježiš, ako sa bavil alebo jednal s temnotou, so Satanom. Skrze slovo my zvíťazíme, pretože správne používal Dávid slovo Božie. On zobral z jedných tých 5 kameňov a len jedno použil. Pozri sa, my máme evanjelium, aby sme dnes vybojovali správny boj. Takže aj keď sú tieto obry, my sme v tej oblasti, ktorý na našej strane je víťazstvo. Poďme sa pozrieť na ďalšie obry, že ako vo starej zmluve fungujú. Poďme si otvoriť 4. Mojžišovu. 4. Mojžišova, 13. kapitola. A 30. verš až 33. Avšak Kaleb utišoval ľud reptajúci proti Mojžišovi a hovoril, smelo vystúpme hore a zaberme krajinu, lebo ju určite premožeme. No mužovia, ktorí s ním vystúpili hore, hovorili, nemôžeme vystúpiť hore k ľudu, lebo je mocnejší ako my. A pustili medzi Izraelcov zlý chýr o krajine, ktorú preskúmali. Krajina, ktorú sme prešli,
aby sme ju preskúmali, je krajina, ktorú zožie na svojich obyvateľov a všetko ľud, ktorý sme v nej videli, je obrovské vzrastu. Tam sme videli obrov a na koncov z obrov pripadali sme si vo vlastných očiach ako kobylky a takými sme sa zdali aj my. Tuto je úžasný takisto príbeh, ktorý Mojžiš poslal, aby prezreli Kanán, aby proste tam prezreli všetko. Pozri sa, my vieme, že Káleb a Jozua mali silného ducha, boli to odvážni mužovia. Vždycky vo shromaždení, vždycky vo skupine ľudí musí byť niekto odvážny. Biblia hovorí vo v Novej zmluve, že vy silní pozdvihujte tých slabých. A tuto Káleb a Jozua boli silní. Biblia hovorí o nich, že Jozua mal silného ducha, takisto Káleb. Ale pozri sa, čo sa stalo. Oni pozreli do krajiny, do Kanánu. Oni prišli pred Mojžišom a mu povedali, že všetko je v poriadku, že krajina ovplyvá mliekom a medom. Ale bola tu druhá takáto opozícia v izraelskom národe, ktorí niečo spravili. A pozri sa, čo spravili. My tu čítame v 32. verši. A pustili medzi Izraelcov zlý chýr o krajine, ktorou preskúmali krajinou, ktorou sme prešli, aby sme ju preskúmali, je krajinou, ktorá zožiera svojich obyvateľov a všetok ľud, ktorý sme v nej videli, je obrovské vzrastu. Vidíš, takisto i Goliáš, on mal, Biblia hovorí, že 6 lakťov bol vysoký, to znamená nejak, že 3 metre mal výšku. A takisto tuto pozeraj, môžeme pozrieť, že oni videli týchto obroch a zľakli sa. A toto bola chyba izraelského národu, že oni sa v ich očiach, dokonca vo samotných očiach, oni videli, že sú ako umenčení a nemajú tú autoritu nad nimi. A verím tomu, že Duch Svätý dáva nám autoritu, dáva nám silu, aby sme zvíťazili, a ja môžem tak vyhlásiť, že my sme víťazi v Kristovi, že my máme autoritu, moc nad všetkými obrmi, ale musíš pochopiť jednu stránku, že musíš mať tú odvahu. Kedy zistíš, že vybojuješ to víťazstvo? Vtedy, pokiaľ ty sa postavíš tomuto obrovi alebo tým obram, my môžeme nazývať, môžeme v dnešnom čase nazvať obra, že je to situácia, v ktorej možno čelíš. Niekedy prichádza strach, niekedy prichádza v manželstve nejaká zmena a možno v službe niekedy prichádza nejaký tlak a boj. To sú tieto obry, ktorí dnes čelíme im a máme autoritu a moc nad nimi, aby sme zvíťazili, aby sme porazili týchto obrov, pretože nám dáva samotný Boh to víťazstvo. Izraelský národ, Biblia hovorí, že oni preskúmali krajinu, ale šírili ten chýr, že tam žijú nejaké obry a tak ďalej. Ale pozri sa, vo 33. verši hovorí, tam sme videli obrov a na koncu z obrov pripadali sme si vo vlastných očiach ako kobylky a takým sme sa zdali aj my. Vidíš, nemôžeš čeliť proti obrovi, pokiaľ ty sám v tvojich očiach sa cítiš umenčený. To znamená, v duchu nie si pripravený, v duchu si myslíš, že si slabý a nie si hoden tohoto boja. Vidíš, budeš musieť byť pevný v tom čase, budeme musieť byť tak pevný, silný v duchu a moja rada je dnes, že potrebujeme porozumieť, že náš boj, ako vyhráme tento boj, je to skrze slovo. Vieš, slovo Božie je najväčšia zbraň proti celej temnote, proti týmto obram, proti tvojej situácii. Možno čeliš v nejakej situácii, ale moja rada je dnes. Musíš zobrať to slovo.
Musíme používať správne slovo proti týmto obram. Haleluja. Poďme si otvoriť Bibliu vo Novej zmluve a ja ti ukážem dnes už v Novej zmluve, čo môže byť obrom. Evanjelium Matúša, 17. kapitola. 17, 19. A tu hovorí, už v Novej zmluve sme, a tu hovorí, tu pristúpili k Ježišovi jeho učeníci a spýtali sa ho o samote. Prečo sme ho my nemohli vyhnať? Odpovedali im pre svoju malú vieru. Veru hovorím vám, keby ste mali vieru ako horčičné zrno a povedali by ste tomuto vrchu, prejdi odtiaľ, tak prejde. Nič vám nebude nemožné. Môžeme vidieť už v Novej zmluve, ako alebo čo znamená ten obor. Vidíš, pozri sa, Biblia hovorí, že vieme tento príbeh, že nemohli vyhnať toho demona a dokonca ten otec priniesol syna, aby vyhnali demona z jeho života, ale nemali tú autoritu, lebo nemali ten čas, tú aktívnu vieru a prišiel Ježiš. A Biblia hovorí, že on proste vyhnal, pretože mal autoritu, moc nad temnotou, nad každým démonom. On ho vyhnal a hneď bol ten chlapec oslobodený, proste slobodný bol. Ale pozri sa, čo je zaujímavé, že učeníci sú o samote s Ježišom. Oni sa ho pýtali, prečo sme my nemohli vyhnať toho démona, alebo prečo sme nemohli čeliť tomuto tlaku. A Ježiš im jasne hovorí, že pre svoju malú vieru. Vieš, pokiaľ ideš proti obrom a bojujeme dobrý boj viery, tak my musíme veriť nášmu Bohu. My musíme veriť, že náš Boh Ježiš Kristus zvíťazil a my takisto sme víťazi a privlastňujeme si to víťazstvo. Haleluja. Môžeme vidieť, že nemohli odolať tomuto obrovi. Ale Biblia hovorí vo 19. verši. Tu pristúpili k Ježišovi jeho učeníci a spýtali sa ho o samote, prečo sme ho my nemohli vyhnať. Odpovedali im pre svoju malú vieru. Veru hovorím vám, keby ste mali vieru ako horčičné zrno a povedali by ste tomuto vrchu. A tu sa zastavím. Vidíš, tomuto vrchu to znamená, že i v dnešnom čase možno stoja v našich službách alebo v našom osobnom živote čelíš nejakomu vrchu. Vrch znamená, že je niečo vysoké pred tvojim životom. A pokiaľ nebudeš čeliť tomuto vrchu, tak ten vrch sa bude pohybovať a približovať k tvojmu životu. Vieš, pozri sa, Biblia hovorí, že nemali na to vieru a nemali autoritu na tou situáciou. My vieme, že Ježiš pohrozil a proste ten chlapec bol spasený a oslobodený. Ale potom svojim učeníkom jasne povedal, že pokiaľ čelíš tomuto vrchu, pokiaľ čelíte tomuto vrchu, musíte mať vieru, ktorá je založená na Ježišovi. A my vieme, že skrze vieru vybojujeme tú bitvu a ten správny boj. A jasne hovorí, že tento vrch i dnes vo Novej zmluve, že i dnes môže byť v našich životách a musíme im čeliť. Tak ja verím za víťazstvo. Ja verím za ten dobrý boj, ktorý nám dáva Pán, aby sme zvíťazili. Vieš, niekedy možno choroba je v tvojom živote ako vrch. A vidíš, Biblia hovorí, slovo Božie hovorí, že si uzdravený a uzdravená v krvavých ránach Ježišových. Budeš musieť prehlasovať slovo Božie. Niekedy máme nedostatok v našich službách, v našom osobnom živote. Budeš musieť prehlasovať slovo Božie a s tým slovom dnes, alebo tento čas, my porazíme týchto obroch.
Vieš, Ježiš, pokiaľ sa bavil, tak ako som povedal už, na púšti so Satanom, tak on mu jasne tam citoval slovo a mu povedal, Satane napísané, budeš sa kláňať svojmu pánovi. Vidíš, kresťan, človek, ktorý je znovu zrodený, musí poznať slovo Božie. Pretože slovo Božie je najväčšia zbraň a je považované najväčšia duchovná sila. Takže my máme zbranie dobré, ale budeš musieť byť odvážny, my máme byť odvážni. Vieš, v boji, pokiaľ stojíš proti niekomu, musíš byť odvážny. A ja vás tak pozbudzujem a posilňujem skrze slovo Bože dnes, aby ste boli odvážni, aby ste nenechali sa prevalcovať s niečím, aby ste sa neprenechali s tou situáciou, možno ktorá teraz to je, ktorú prežívame, prevalcovať. Poďme vyhlasovať slovo Bože, poďme používať dobré zbranie, poďme používať stratégiu duchovnú boji. Vieš, pokiaľ chceš duchovne bojovať, budeš musieť byť naozaj duchovný. A ja, ako som povedal, že niektorí stoja v prvej línii, stoja dopredu, ktorí bojujú, vieš, a ja im žehnám. Ale takisto sú kresťania, ktorí sú spasení a majú pred sebou vrchy. Čo možno s tým? Čo chceš spraviť s tým? Moja rada je dnes. Budeš musieť byť odvážny. Budeme musieť byť odvážni a postaviť sa tomu. Vieš, izraelský národ, vieš, kedy dostal silu? Pokiaľ Dávid sa postavil proti tomuto obrovi, proti Goliášovi, a on ho porazil v mene Hospodina, našho Boha ho porazil. A tedy izraelský národ dostal silu a odvahu a začal prenasledovať Filištíncov. Začal byť odvážny a silný. Vždycky niekto musí byť silný. Vždycky niekto musí byť vo v prvej linii a povedať, poďme bojovať ten správny boj viery. Tak ako Biblia hovorí. A pozri sa, takisto už teraz čítame v Novej zmluve, že hovorí Pán, že ak povieš tomuto vrchu, zdvihni sa a pohni sa niekde, tak sa to stane. Vidíš, všetko skrze vieru vybojuješ všetky boje. Pozri sa, môžeš vidieť, jak je možné, telesný človek nepochopí, že môže pozdvihnúť nejaký vrch. Ale duchovný človek, kresťan, služobník, my vieme, že to všetko ukazuje na našu vieru, že takúto aktívnu vieru máme, že pokiaľ povieme tomuto obrovi, alebo povieme tej situácii, tak bude musieť odísť a odstúpiť z našho života. A ja vás pozbudzujem, aby ste boli silní, aby ste vedeli dobre bojovať boje, ktorým čelíte a ktorým stojíte dopredu. Poďme si otvoriť Bibliu Efeským 6. kapitola a 10. verš. A tuto nám ukazuje takisto ten správny boj. Efeským 6. kapitola a čítame o 10. veršu. Napokon posilňujte sa v Pánovi a v moci jeho sily. Oblečte sa do celej výzbroji Božej, aby ste mohli obstať proti úkladom diabla. Veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám a mocnostiam, proti pánom sveta tejto temnosti, proti zlým duchom v nebesiach. Pozri sa, môžeš vidieť, že Biblia hovorí, aby sme sa posilnili, napokon posilňujte sa v Pánovi a v moci jeho sile. A potom ukazuje, že kde je náš boj. Biblia jasne nám hovorí, že naše boje nie sú telesné. Naše boje majú byť duchovné. A my vieme, že náš boj, už čítame, že naše boje sú proti mocnostiam tohoto sveta. Proti zlým duchom, ktorí sú v povetri. My máme bojovať proti týmto obriam. Vieš, ja ti dám takúto radu, pokiaľ chceš vstúpiť do boja, tak Biblia hovorí, vieš, správny vojak sa oblečie do svojej uniformy. A tu nám jasne hovorí, že máme sa obliecť do výzbroje. Pokiaľ chceš čeliť bojom,
Moja výzva je dnes, najprv sa obleč do tejto výzbroje. Najprv si zahodí hlavou prilbou spaseňou. Potom si zober pancier spravedlnosti. Potom si nasaď opasok pravdy. Potom si nasaď sandále evangeliu. Potom si zober štít viery a to slovo dvojsečný meč. A tedy môžeš čeliť týmto bojom. Takže verím tomu, že chápeš týmto duchovným bojom a takisto ja ťa pozbudzujem, aby si každý vrch mohol poraziť. Každý obor, ktorý stojí proti tebe, a či je to možno obor alebo vrch, ukazuje v dnešnom čase, či je to choroba alebo nedostatok, tak ako som povedal, alebo neviem čo ešte, a cítiš takýto vysoký, proste niečo vysoké pre tebou a nevieš bojovať, tak moja rada je dnes pre teba, zober to slovo a začni používať, začni prehlasovať slovo Bože. A ja verím tomu, že ten vrch alebo ten obor musí odísť. Musí odísť. Takže moja rada je dnes, pokiaľ chceš vstúpiť do boja, obliec si výzbroj a takto môžeš bojovať. Takto môžeš ísť dopredu. Ja vás pozbudzujem, aby ste boli odvážni a silní. Tak ako slovo Bože hovorí, že cirkev ani pekelné brány nepremôže, pretože stojí na slove. A ja vás pozbudzujem, aby ste boli odvážni, aby ste mali duchovnú silu a vedeli používať duchovné zbranie. Haleluja, ja sa pomodlím za vás, aby Duch Boží vás mohol posilniť a zmocniť. Pane, prosím ťa, mocno mene Ježiš, Duchu Svätý, posilni cirkev, posilni mojich bratov, tento čas, Pane, aby boli silní, Pane, a odvážni. Ja sa modlím, Pane, haleluja, nech každý vrch, Pane, haleluja, tento čas padne, mocno mene Ježiš. Ja sa modlím, Pane, haleluja, nech každý obor, mocno mene Ježiš, odstupí a nech je zničený, mocno mene Ježiš. Ja žehnám, Pane, silu, Pane, duchovnú, žehnám odvahu mojim sestram, mojim bratom, haleluja, mocno mene Ježiš, Pane, nech Ty nás posilníš a vyzbrojíš, Pane. Toto sa modlím a vyhlasujem, Pane, haleluja, Tvoju krv, Pane, nad cirkvou, Pane, mocnom a vyvyšenom mene Ježiš. Amen.